To ti jebe! Zas tento kokot. Čo ti jebe? Chvíľku som hral. Spravil som si jednu záhradku, druhú záhradku. Lenže išiel som s koňom do padlého kráľovství a skapal som tam. Koňa som si tam nezachytil o nič. A je dosť možné, že už Darius, že je v piči. Dobre, vyspal som sa jak pán. No. A teraz môžem podľa minimapky hľadať Dariusa. To je nejaký zombík zmutovaný. Toto je čo, ty kokot? OK. Obávam sa, že asi... Presne toto som nechcel, kurva. Nie, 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 nie. Nie! Jebne ma. No, vodu mi daj sem. Ty kokot, aj celý sneh pojebaný. To je v kokote, strašne toto. No, vypadá to tak, že asi mám... Že asi mám po Dariusovi, no. Dobre, tieto barely si nahážem sem teda. Tu si spravím taký sklad z toho. Tak. Ešte takto môžem sem. Tak. Tu si ešte na takto 3. No po piči. Dobre, takže idem do taverky. Uvidíme, čo tam bude za loot. Kúkneme tú stajňu. Že či tam tie kone ešte sú. A keď tak sa tam ešte pokúkam, že čo tam bude dobrého. Toto tu bolo? Toto tu nebolo, či? Čo to je nejaký... Blood Moon? Čo? To je čo zas? Čo stane, idem tam. No Bože môj. Čo to je nejaký campfire? Kurva. A? Au. Ty koko, ten koľko mi ubral? Čo ti jebe? Oh no, oh no, oh no. Hor. Ja ho môžem. Boha, však on mi dá 2 hity a... Dobre, ale zas... Nech to tu nezhorí. On je nejaký rýchly, ty kokot! Jebe. Boha, on je nejaký nafetovaný. To fakt sa tu... S ním budem naháňať jak pičus. Dobre, čo to je? Čo sa deje? Čo? To je v piči toto. To musím zničiť. Ty kokot. Dobre som sa zlakol, ne? Zhor. Hor. Ale zase nech toto nezapálim celé. Do piče. To čo sa stalo? Ty buzerant. Dobre. Počujete to? Presne toto. Ježiš, čo sa tu smeje? Jaký škriatok pojeba. Boha jeho. Zničím to? Davaj. Kokot, zase som sa lakol toho oka pojebaného. Boha, to čo je? Ne. Piči. Vex skurvený. Jebem na to, idem spať. Tento je čo? To som ešte ani nevidel. Toho moba. Idem za ním? Či? A možno aj kamarát. Ale nepadá moc kamarátsky. Kokot, akurát ja som to išiel zoomnúť. Ostal červený a zmizol.
No nič, mám piči. No, sem už nejdem určite, lebo to zapl nejaký oný moon pojebaný. Čo? Dobre, toto neviem čo je, idem si pre veci a hneď sa vrátim sem. Toto už je úplne ho... Na to som moc slabý, jebem na to. Tam je nejaký boss skurvený. To je čo, Spiderhead. Kokot som sa lakol. Decko prijebané. To je na mape niečo. Á, okej. Dúfam, že zase keď tam vojdem, takže mi to dá noc. Jasné, že dá, kurva. To už je v kokote toto fakt. Ja nemám ani posteľ, ani nič. No, dve možnosti. Buď tu prečkam noc, alebo sa postavím hore na strechu a skúsim to enderperlou teleportnúť čo najďalej, čo najbližšie k mojej baseske a ísť do basky a vyspať sa a ísť ďalej. Dobre, tu mám basku, áno. Či na to je taverka pavočí. Kurva, kde mám basku vlastne? Tu mám až tú basku. No toto by som asi enderperlou nedohodil. Kurva. Mám ísť von. A tak už je svetlo celkom. Celkom, dajme tomu. A to je čo? To je zase henten. Ale nevypadá, že je moc... Boha, vlastne teraz keď prší, ona sa to... Som piči! Čo sa dá robiť? Minul som si enderperlu, ale tak aby som aj tak skapal, keď tam bol henten. Ty kokot, no a tu vypadá, že... Tam sú veci. Tam ideme. Bolo by ale fajn. Kurva, to je taká škoda, že nemám toho Dariusa do píče. Doskočím to? Bang. Kurva! Čo ti jebe Megalodon? Piča! Mňa rozkúšu ma pirane, skurvené. To je v piči. Ja už nemôžem ísť ani cez vodu, ty kokot. Ani to ste videli? Môj žralok tam bol, ty kokot. Neviem, či tam chcem ísť do piče. No ja viem, že ono to spustí ten event. Na 100% to spustí ten event, že bude noc. A keď ten event spustí, tak vy dáte odber a like. Tak ne, no. Myslel som na to. Poviem kúknúť sem a potom poviem kúknúť tam. Tak túto... To je tá ona pojebaná. S tými koňami, no jasné. Lenže ja potrebujem, prosím, nech tam je sedlo. Piči, ďalší armor, skurvený. Ja potrebujem sedlo. No nič, mám piči. Vyspíne sa. A musím nájsť sedlo. Ty kokot, všade iba lana, ani no, prosím. Keď tu bude sedlo, tak natočím video, jak som vypil, že 10 surových vajec na šupu. Na ne, daj to sem. Za chleba dáš ho do piče. Tomu ver. A ešte aj pacni toto. Jak to dám na neho? Jak sa to dáva na koňa? Počkaj, a quest som nejaký spravil? Jablko. A môžem si vybrať reward 2 obsidiány, iron pickaxe, XPčka, gold ingot, dám si obsidiány 2. Jak dám na koňa toto? To nemôžem na tohto koňa? Ja na to nemôžem dať ten armor, kurva. To je na kokot. Dobre, ideme naspäť do basky. Máme nového koňa.
nového toho člena do rodiny. A novému koňovi dáme meno... Julius. Bang. Julius, vítaj v rodine. Dobre, takže progres dneskajší. Máme koňa. Dve záhradky. Máme veľmi veľa vecí, čo sme našli v onom, čo som našiel v... Ináč strašne sa mi ľúbi, že hovorím, že sme našli, aj keď hrám sám. Strašne veľa vecí, čo som našiel takto, keď som chodil na výpravy. Baseku som nijak neupravoval zatiaľ. Ale dneska to bolo dosť v pohode. Objavil som nové veci, nové lokality, fatality, brutality. Dám takto posledný spink na dobrú noc. Bang. A dneska už asi prcám na to.